Vítajte pri predpovedi. Dnešné počasie určite potešilo obyvateľov západného Slovenska, kde bolo prevažne slnečno a na niektorých miestach dokonca až 25 stupňov. Na východe bolo síce oblačnosti viac, ale aj tu sa teploty šplhali k 20-ke. V tento deň, teda 28. mája, ale v roku 1918 zomrel nemecký meteorológ Richard Assmann, ktorý bol priekopníkom aerológie, ktorá sa zaoberá fyzikálnymi procesmi vo vyšších vrstvách atmosféry. Tá neprilieha k zemskému povrchu a nemôžeme ju tak sledovať pozemskými metódami. Našťastie vďaka záberom z družice vieme pozorovať aktuálny stav oblačnosti. Od západu bude pozvoľna postupovať cez naše územie tento zvlnený studený front a za ním sa rozšíri výbežok vyššieho tlaku vzduchu, pri ktorom sa nám mierne ochladí. Ale naše územie ešte zajtra zostane v teplotnom pásme 20 až 25 stupňov, pričom na severozápade už môže byť chladnejšie. Aj v strednej Európe zajtra vystúpia teploty zhruba na 20 stupňov. Slnečný deň si užijú obyvatelia Španielska s teplotou okolo 27 stupňov. No a daždivé počasie čaká zajtra Londýn pri teplote 17 stupňov. U nás budú v noci ešte na strednom a východnom Slovensku doznievať lokálne prehánky a búrky. Inak má byť polojasno, no nad ránom počítajte s tým, že oblačnosť od západu pribudne. Do rána sa ochladí na 15 až 9 stupňov. Upozornenie sa dnes opäť týka búrok, ktoré môžu byť sprevádzané silným nárazovým vetrom a dokonca aj krupobytím. Na cestách sa budú opäť tvoriť hmly, hlavne na východe Slovenska, takže jazdite opatrne. Ako som už v úvode spomínala, dnes bolo krajšie počasie na západnom Slovensku. No a zajtra bude situácia presne opačná, teda slnečné lúče do poludnia potešia najmä východniarov. Na západnom Slovensku teda čakajte polooblačné počasie. Na niektorých miestach sa pri zväčšenej oblačnosti môžu vyskytovať prehánky alebo aj búrky. Najvyššia denná teplota vystúpi na 18 až 22 stupňov. Aj na strednom Slovensku počítajte s premenlivou oblačnosťou a ojedinelými zrážkami vo forme prehánok alebo búrok. Teplota sa bude pohybovať v intervale 16 až 22 stupňov. Ako som už spomínala, najmenej oblačnosti bude zajtra na východe. Ojedinele sa však aj tu môže vyskytnúť prehánka alebo búrka, a to najmä popoludní. Najvyššia denná teplota vystúpi na 17 až 23 stupňov. Na horách bude po rozplynutí ranných miel oblačnosť postupne pribúdať a popoludní počítajte s dažďom, prehánkami a ojedinele aj s búrkami. Zostane ale celkom teplo. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 13 stupňov. Počasie sa na horách cez víkend zhorší. V nedeľu oblačnosť pribudne a na viacerých miestach sa vyskytnú prehánky. Biopredpoveď sa ale zlepší na číslo 2, čo je slabá až mierna záťaž. Máme za sebou mimoriadne náročný deň, aspoň čo sa týka vplyvu mesiaca na našu psychiku, pretože dnes nastal spln, ktorý bol zaťažujúci najmä na ľudí narodených v znamení Strelca. Zajtra však pocítime uvoľnenie a budeme mať chuť skúšať všetko nové a preto by sme mali nechať voľnosť našej fantázii. Vráťme sa ale k počasiu. Frontálny systém, ktorý bude prechádzať našim územím, nám v nasledujúcich dňoch prinesie intenzívne zrážky. A to už v nedeľu, kedy očakávame, že miestami môže napadnúť 20 až 30 mm zrážok. V nedeľu bude teda zamračené počasie s búrkami, ojedinele aj s krúpobytím. Mierne sa ochladí, a to na 16 až 22 stupňov. V pondelok a v útorok sa budú pri chladnom a veternom počasí vyskytovať na mnohých miestach prehánky a búrky. V stredu sa ale počasie zlepší, bude polooblačno a ak sa vyskytnnú prehánky, tak iba ojedinele. Teraz sa poďme pozrieť do sveta. Extrémne horúčavy trápia obyvateľov Indie, kde sa ortuť na teplomery šplhá až k 50 stupňom. Takéto vysoké teploty spôsobujú aj výpadky elektrickej energie, takže v mnohých oblastiach nefungujú chladničky ani klimatizácie. Podľa meteorológov by zlepšenie situácie malo nastať už tento víkend, kedy očakávajú príchod monzúnu a s ním aj vytúženého dažďa. U nás dnes bolo síce celkom teplo a mnohí z vás už určite rozmýšľali nad pobytom pri vode, no v slovenských vodných nádržiach sa zatiaľ okúpujú iba otužilci. Najvyššiu teplotu vody má vodná nádrž Teplý vrch, a to 19 stupňov. Naopak, najchladnejšia je vodná nádrž Dedinky, ktorá má 12 stupňov. To je z dnešnej predpovede počasia všetko. Ďalší pracovný týždeň je za nami, tak si užite pohodový víkend a dovidenia.